A čaute lidi, vítam vás na kanále Samkolema. Dneska si tu zahráme Bronze D6. Zahráme si Supermanky a potom ešte nejaké družičky, možno Vyžadmanky a ešte toto. Potom možno ešte si neviem čo zahráme. Potom píšte do komentárov, či si chcete zahrať teda 10 000 100 lajkov sa rovná, že si zahrám tento spot. Ale teraz si idem, že si zahrám tento spot. Ale teraz si idem zahrať túto od znova. Dám easy a uvidíme, do koľkého kola sa dostanem. Supermanky. Použijem. Teraz presne neviem, jak sa volá táto opička, ale začnem s ňou. Často s ňou nehrávam. Teraz nakúpim. By som si chcel našetriť na Supermanky. A počkať. Stíším si zvuk. A toto a potom asi tak teraz si zoberiem Spike Factory, dám ho sem a pokiaľ by ste chceli vedieť, aký je najlepší upgrade na Spike Factory, tak najviac sa vám oplatí toto, lebo ten dáva, teraz si nepamätám presne koľko od damage, ale veľa. Ešte budeme robiť v ďalšom videu, pokiaľ dáte na toto video 10 lajkov, tak natočím ďalšie video z Bronze D6 a potom keď bude už tých 10 000 na tomto videu 100 lajkov, tak dám na tamtej mape, čo som vám ukazoval. Zatiaľ ešte mám na Supermanky. Zatiaľ mám na málo koho, kúpim si farmára a toto. Urobíme ešte, skúsime si vymaxovať v dnešnom videu na max Supermanky a potom ešte
by som si zahral by som tu ešte chcel zakomponovať do toho Monkey Village, si dovolujem aj Sniper, aj toto zatiaľ, lebo ešte toto budeme na budúce, keď budeme natáčať Bloons. Dúfam, že ma počujete, keby nejak dobre, tak potom napíšte do komentárov. Už chcem na všetky videá dovoliť komentáre, lebo toto chcem dovoliť, neviem prečo som ich nedovolil. Asi aj táto opička je silná, keby ste chceli vedieť. Je najsilnejšia s týmto upgradeom. A potom ešte počkať tento a tento.